got bass, but it hit way bigger. Jet ski slide, but the waves way bigger. Throw y'all back, but it hit way bigger. Hold that deuce in my lemonade, nigga. Can't get off of the N6 figures. Shorty ran off of the rich ass nigga. Vítajte vo vlogu, že sme na Veľkej Rači, tady Niko. Sú tady úplné močky, tady dve rakety. Olins, Fox a Fox. Takže jo, takže jedeme dať prvú jazdu. Já hned si někdo zastavím, jo? No čekaj. No tak to půjde. Okay. Ja si to pozorne za tebou, choď. Ne, kámo, já jsem tam vůbec nejlepší, jo? Tak zastavím pri tom prvom takom ťažkom. Vieš si presne, čo sa stane, keď tam zaprší? No. No ja ti viem presne povedať. No teraz. Ako to ťa podrží? No. A seknúť to nechceš? A to rýchlosť budeš mať, keď tak si dáš pár pedálov. Takže rýchlosť lanovky 3000. Normálne by sme mohli kráčať a boli by sme rýchlejší, takže hej. Kámo. Hej!